OK, takže čaute, vítam vás pri novom videu a dneska sa pozrieme na nové Fortnite novinky, ktoré nám vyšli, ale ešte predtým, ako sa do nich pustíme, tak tam určite nezabudnite dať like a odber a myslím si, že už môžeme ísť teda na to. Prvý post, ktorý sa máme, je tento tu trailer, líkol nám ho samotný Fortnite a ja to nebudem nejak obkecávať, ale môžeme ísť do toho, ja vám to teda pustím bez mojich obkecávačok a potom sa na konci si spravíme rozbor. OK, takže vlastne prvá vec, ktorej sme si v traileri mohli všimnúť, tento tu červený skin a bol to teda potenciálny skin do nového Battle Passu, ktorý si potom ukážeme ešte v ďalších líkoch. A vlastne, čo je som ešte také podstatné, je teda táto tu Hope, ktorý sa teda očividne Epic snaží spraviť hlavnú postavu kapitoly 5. V tomto tu momente môžeme vidieť Arka a Vilvipa, ako si teda sem dačo opekajú. Ešte pred ním je nejaký skin, to už neviem kto je. A tam môžeme vidieť Billyho, takže samozrejme sme všetci šťastní, že Billy je v poriadku a je na slobode. Teda ďalšia vec, ktorá je sem vidno ešte, je táto tu loď, ktorú vám za chvíľku ukážem, aká je extrémne obrovská. Je to Chaos Agent, ale ten druhý skin sa nevie úplne kto je. Ale sú len dve varianty. Buď to je Gunnar, ktorý by už ale po správnosti v Fortnite príbehu mal byť asi mŕtvý, alebo to je práve skin z toho plánu na tento rok, ktorý Fortnite líkol. Takže je to jedna z tých dvoch vecí. Keď sa pozrieme ďalej, no tak sa môžeme vidieť auta a práve sem v tomto momente môžeme na chvíľku úplne rozpixelovane vidieť nový skin. A to je asi také jediné zaujímavé, čo v tomto traileri nájdete. Ďalší post je len toto ostáva len 72 hodín a už len menej, pretože to tu bolo postnuté o 11:23, takže určite mi napíšte do komentov, ako sa tešíte na novú sezónu, pretože ja sa už teším extrémne. Ďalšia vec, ktorú sa práve môžeme vidieť, je táto tu loď v tej búrke, ktorá je extrémne, ale fakt extrémne obrovská, pretože je oveľa väčšia ako bola klasická jachta z kapitoly 2 sezóny 2 alebo taktiež chapter 5, pretože táto tu jachta sa práve nachádzala aj v chapter 5 sezóne 1, taktiež aj v sezóne 2, pokiaľ na nej neodplával Midas s jeho partiou. A môžeme sa vidieť porovnanie aj s klasickými NPCčkami, takže táto tu loď je fakt obrovská a myslím si, že toto tu je práve potenciálna lokácia. Môžeme vidieť tak prvé 3 fázy Sandstormu už sa za nami, momentálne sa nachádzame v 4. Čaká nás ešte 5. 6. Tá 6. je teda fakt obrovská a mňa fakt teda zaujíma, čo sa stane, proste, že fakt tá búrka zmetie tú sochu, alebo čo sa stane, čo to spraví s mapou, takže som fakt na to zvedavý. Ďalšia vec, ktorú nám vlastne Fortnite líkol, no tak sú vlastne teda tieto tu gem tracky, ktoré prichádzajú. Jediné, čo ma tak asi nejak prilákalo kúsok je Metallica Fuel, pretože je to dobrá pesnička, hej. Ďalšia vec, ktorá už je teda dlhšiu dobu oficiálne potvrdená, je spolupráca s Pirátmi z Karibiku. Práve nám prichádzajú nejaké nové mapy do Rocket Racingu, ale myslím si, že nám niečo spravia aj na Battle Royale mape, nejaké mini eventy znova. Možno nám spravia ako v sezóne 8 nejaké pirátske housey a že by to možno malo niečo spoločné aj s Pirátmi z Karibiku. No, táto spolupráca si myslím, že bude celkom fakt dobrá po dlhšej dobe a mega sa na ňu teším. Ďalšiu vec, ktorú sa máme, je práve tento tu obrázok, ktorý líkol oficiálne Fortnite. To tento tu skin, ale k tomu aj za chvíľku. Najprv sa pozrieme na to podstatnejšie a to je táto tu lokácia, ktorá by podľa mapy mala vychádzať presne tak, že toto tu bude miesto Fencing Field, takže miesto vinových sadov. Ten skin, no tak ten by mal vlastne vyzerať nejak takto, toto je teda jeho animovaný concept art, alebo ako to mám povedať. A nie je to úplne najhorší skin, čo si budeme, ale máme určite aj krajšie. Ako predposledný leak sa máme potenciálny Battle Pass ďalšej sezóny, samozrejme tam ešte pribudne nejaká tá spolupráca, Falloutík a tak, ale
už sa na to mega teším a práve aj sem na boku, čo teraz čítam, no tak proste confirmed collab, že práve ten Fallout a Marvel, takže mega sa už na to teším. A ako posledný leaks máme asi ten, ktorý najviac poteší tryhard hráčov a hráčov, ktorí čakajú na Psychobandita, pretože Psychobandit by sa mohol vrátiť do shopu. Takže to tu mega potešilo aj mňa, pretože tento tu drahý 2000 eurový skin momentálne za kódno sa dáva 2000 eur, chýba v lokri aj mňa. A keby ho naspäť pridajú, tak si ho určite kúpim na všetky účty. Ale toto tu by už bolo teda asi z tohto tu videa všetko. Takže určite nezabudnite na odber a like a my sa vidíme pri ďalších videách. Čaute.